Ahojte ľudia, ja som Umar a vítam vás u videa, kde pôjdeme spolu preskúmať jaskyňu v obci Horné Srne. Nachádza sa hneď pod vrchom známym ako Lipovec a súradnice tejto jaskyne vám dám dole do popisku a spoločne pôjdeme poobjavovať rôzne skaly, tiež známe ako Za skálím, takže dám si vás na hlavu a pôjdeme spolu objavovať. Takže už ste na hlave a ideme teda v prvom rade na tie skaly si vyliesť a následne zídeme do tej jaskyne. Aktuálne sa nachádzame na vrchole kopca Za skálím. Toto je on. A v okruhu pol kilometra sa rozprestierajú aj väčšie skaly, ale toto je najvyšší bod. V jednej skale je ukrytá tá jaskinka, o ktorej podľa mňa málo kto z okolia Horného Srňa vie. Není odtiaľ to síce výhľad, ale stojí za to tu ísť. Keď si človek vylezie na tie skaly, naberie aj silu, kondičku a je to super. Krásne je to. Dalo by sa vyliezť aj tajto, ale to skôr cez leto si dáme, lebo na to treba inakšiu obuv, horolezeckú. Aj tu nie je jaskinka taká malička. No aj teda to by to išlo. Vyjede teda to sem a hentam bokom opatrne hentam. Ale ako hovorím, toto z tejto strany je to fakt nebezpečné ísť. Tu by sa hodilo zhora hodiť nejaké lano a hento cez neho vyšplhať. Boli sme henta, tam je Za skálím a henta je tiež jedna z väčších skal. Na ňu si tiež môžeme vyšplhať. Vždycky, keď sa ide na takéto miesto, tak sa treba držať viacerých bodov. Sme aktuálne na vrchole. No, je to tu pekné. Medzi tými skalami dvoma, ktoré sme tam boli, je krásna lúka
s krásnym výhľadom. Pokiaľ by nebola hore hmla, tak by bol možno odtiaľto aj výhľad na Vršatec. Ale to sme bohužiaľ dneska nevychytali. Je to tu vychodené od zvery, ale videl som aj ľudí dneska ďalej ísť, takže chodí sa tu dosť často. Na túto skalu je oveľa jednoduchšie vyliesť, pokiaľ chcete ísť z boku, lebo není taká strmá ako hentá skala. A mohli by sme si to aj teda výjsť. Už som raz išiel do a dosť sa mi to páčilo. Takže vždycky treba skúsiť dvakrát každý kamienok, či pevne drží a postupne ísť. Tu asi namátate ďalší bod. A idete hore, ale je to dosť nebezpečné. Ako hovorím pre ľudí, čo nič podobné v živote neabsolvovali, tak by som to neodporúčal. Ale vyzerá to, že ja som sa zaskol, takže musím nájsť inakšiu cestu. Tak. A už sme tu. Môže to byť tak, neviem, 6 metrov, 5. Nikoho nechcem motivovať na takéto lozenie, lebo je to dosť nebezpečné. Dobre, idem dole a tým smerom, jak je ten domček, by sme narazili na tú jaskyňu a tam by mala byť aj posledná skala. Ešte chcem povedať, že pokiaľ by ste ozaj išli na takéto výšlapy, tak vždy treba chodiť v skupinkách, aspoň dvaja, po prípade viacerí, kebyže niekomu sa niečo stane, aby bola pomoc pri vás. Sice ja chodím sám, ale už mám čo to polozené, čiže viem, čo si môžem dovoliť. Nejdem do ničoho, čo by som nedal. Napríklad tá strmá skala, viem, že teraz by to jednoducho nešlo. Robím pár fotečiek. Budem sa snažiť obsah uverejňovať aj na Instagrame. Ten vám tiež dám dole do popisku. Takáto nádherná skala, ale čo je na nej najkrajšie, tak je toto, že je proste iba takýto veľký balván tu. Medzi neho sa dá ísť a dokonca sa dá na ňo aj
pekne vyliesť. Lenže tiež jaskyňa na úkryt. Lenže to je asi najviac nebezpečné. Preto hovorím, že je to kaskadérske miesto. Takže vy vlastne odtiaľto preskočíte hentam. Kedy som to dal, ale teraz sa na to necítim vôbec už. To by bolo extrémne nebezpečné. A odtiaľ to je krásny výhľad. Kto to tu pozná, tak hentam je Čaganov. Tu je zrub pod nami. Nie je to vidieť, ale ľudia z okolia to tu poznajú určite. A tu pod nami i hneď je tá jaskyňa, ale musíme to obísť dookola, lebo tam je to tiež dosť strmé. Tu sa nachádza tá jaskynka, takže ideme sa do nej kúknuť. Nie je až taká veľká, je to fakt maličké. Maličká jaskinka, krásne prostredie a o tom toto je. Treba výjsť do prírody a užiť si. Pôjdeme ešte tým smerom, kde sa nachádza taký starší lom, by som povedal, a odtiaľ urobíme tiež pár fotiek a tam zakončíme video. Tak súradnice tejto jaskyne dám do popisku dole. Nachádzame sa na poslednej skale, ktorá tu na okolí sa nachádza. Snažil som sa ukázať všetky skaly tu na okolí. Na tie ozaj maličké som nechcel chodiť, lebo tam by ste nič zaujímavého nevideli, ale tá jaskyňa stojí za to ísť ju preskúmať, ale čo najviac stojí za to je tento výhľad, ktorý nájdete i hneď nad Čaganovom. Proste toto je najkrajší výhľad tu na okolí. Tým smerom je Vršatec, tam sú hranice už s Českom a nádherne to tu je. Dá sa to vyzerať z tejto strany úplne v pohode. Tak to vylezíte. Hen tam je taká strmšia strana a tam kedysi dávno býval maličký posed, z ktorého sa tiež dalo kúkať, ale ozaj toto tu nás stojí za to. Vypustiť tu dron a ponatáčať si to tu. Je to aj blízko hlavnej cesty, to je nie tu na, však tam je možno vidieť, neviem jak to vidieť na kamere. Tam pri tom vysielači sa dá zaparkovať auto v pohode a za chvíľočku ste tu. Takže ja by som sa vám chcel poďakovať, že ste video dokúkali do konca a budem rád, ak zanecháte dole like, poprípade odber, prezdieľate video medzi ostatných kamarátov. Takže
Humor je vonku a buďte so mnou. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.